Ja si myslím, že... Spustil sa nahrávať. To sa Áno, pýtal. dneska ideme hrať Total Company, presne tak. Servis manuál. Dobre, kamo, stop. Dáčik. Bol tu update. Neviem písať, som zistil. Poďme tak ďalej. Však Moons mo o ons. No, ďakujem. Kamo, Nie do na prdele. Marec. Ja som si vylial pitie, lebo som počul Hugo, nehovorte tá slova, prosím. My už natáčame? Áno. Áno, Aha. Tak, sorry, bol som v kuchyni. môžem pristať? Ja myšľam zvlášť moju veľkú dlhú páčku, prosím. Nie, nemôžem, lebo ste teplí. Prosím, čo? Dáva zmysel. Oh, yes. Au, moje svetlo ruší mi môj signál. planétku, ide sa na Marec. Marec? Marec. Opýtali ste nejaké veci? Nie. Marec. A už skoro som sa zabil. Nie to náhodou March, ale akože... Tak, Marec. Čo? nie to náhodou March. Marec. Chybín Marec, ja som Marec. Marec, budem to volať Marec. Áno. Ja som posral. On je to backroom. Tak to je emotívne. Fifko, počkej, chlaps. Potreba mine. Mine? A ja neviem, Áno. kade, ja už som sa, aha. Main entrance. Oh, Ja, toto je O môj bože. No poď, kde? Kamo, ja... Blízko. Že by nikto nepovedal, že tam je tu. Ok. Pohoda, sú dve páry. Je to pohoda. Dobre, ja idem What skúmať. happened? Tu nič není! Oh shit. Nie! To je debil. On zomrel. Nie. Fifko, dúfam, že sa ti páčila tvoja smrť. Filip zomrel. Áno, daj to von, prosím. Dám. Tu bude taký veľký čierny... Chupe. Som rád, že mi funguje mezerník vtedy, keď potrebujem. Lebo bežne mi nefunguje. Klop, klop, klop. Michal. No. Kam? Stabilný šok je spustený. Bacha, je tam slime, takže musíme rýchlo utekať preč. Čo je tam? Slime. Sla... Oh, môj... Jaj. Dobre. Filip ako posledný. Coming Aha, home. hniezdo. Kamo. Áno, s lakou. Wow, to je také sexy číslo. Aj ty si myslíš? Jo. Kde si? Kamo, to je proste ako nejaká fucking raketa, ty vole. Wow! Ty... Pomoc. Ko, pomoc. Plesni mu po hlave. Plesni mu po hlave. Idem preč. Á, to sú... To nie. Pomoc. Á. Dobre, chill. Hugo, máš Fifka? O, aj ty máš kamaráta. Áno. Fifko. Teda Hugo. Ťa môže odle... Áno, ja viem. Hugo, daj ho do oného, hej? Ja idem Ale zobrať tam je hniezdo. hniezdo. Áno, ja ho idem zobrať. Počkajte, jasne. Sedím. Nedošla stamina. Au. Počkaj, nie, Hugo, zober to hniezdo. Zober to hniezdo. Ty prostý. Kamo, sorry. Celé video bude vycenzurované. Nevadí.
Som prvý, ale som prvý. Michal túži po... Čo to je? Kde to som? Aha, už niekde som. Hugo? Kde je Hugo? Cenzoroval. Nie, stop. Áno. Nie, nerob kamo, fakt, Hugo, koľko to kde stojí? si? Nie, nerob Fiško, ser na to, Počkaj, fakt neveľa. ser na to. Nestojí to Ser na to. veľa. Mám darček. To je jedno, ser na Nie, to. nemáš. Ser na to. Ser na to, nie ser na to. Prosím. No, neospodovalo. Škoda. Škoda. Počkaj, idem pozrieť koľko stojí. Trošku 22. No aj tento bol stojí 22, tak to zober. No. Oh shit! Poď by si sa obesil, Filip chlapci. zomrel. Chlapci. Filip zomrel. Jo, Co sa stalo Filipovi? Ne, neviem. Kde by asi zomrel Filip? Tu zomrel Filip, 100%. To som bol ja. Neviem, tam je miestnosť, takže... Čo? Autizmus. Strašný, kámo. Keď ma Hugo donesie naspäť, tak to je v Chile. Už tu není. Ale on ti nedoniesie naspäť, lebo nevie, kde si zomrel. No ty si zomrel. Kámo, autizmus. To tu bola mín... No, Kamo, Michal. Kámo, potrebujeme... Strašný To autizmus. bol Filip. Koho som to zobral? A mene Hačiluj. A kde si ty skapal? Na čo si skapal? Nemám nič. Ty si spáchal 100% som nespadol. A? XD. Všetko. Ja som nič nevidel, ja si musím brightness zvýšiť. Nie, lebo Hugo zobral... Nie, lebo Hugo zobral tú sračku. Hugo zobral reaktor, takže preto tam nebolo vidno ani hovorov. Dal som si brightness. Čo bude? Nepoď so mnou. Začal som Spolu, aparatúru. lebo som po... Mila, oh shit. Allahu Ak- Kamo, nie, ani ja Aparatus, chlapci. Čo to je? Hugo, kde si? Hugo, kde Poď si? sem. Nie. Oh my god. Kde je Hugo? Kde je Hugo? Sem. Sem. Oh dang it. Oh dang it. What the fuck? Filip zakričal, že let's go gambling. Proste a... Typko explodoval, to je pár. Imagine. Ja ho Ok, hodím iba ide to. sem, aby si ho nikto nevšimol. Jak spadol. Okej, poviem. A on zval Taličak, nechal ťa tu. Ja ťa zoberám ako dobrý kamarát. Okej, ideme? Choď. Oh dang it. To si vážne čakal doteraz. Nemá len dnúť, čaute, áno. Nie. Preboha, len to nie. Nie. Počul si? Nie, ono bude záplava. Nie, bude záplava? Nie, nepočul. Prečo je strom? Nie, nebude. Ja neviem, prečo je to strom. Odkiaľ tu je strom, kámo? To je random generované. Oh shit. Nie! Pohoda. Jak mám Ako vyjsť, ti máme- ale... Ako ti máme pomôcť za to slova v tom? Yes, yes, máme nový oh yeah! What the f... To je nový interiér. Oh, Nepočujem. takto. Okej, Neviem. vás počujem. Ok, takto to vyzerá mega. Vyťah! Oh, yes! Počkaj, ne. Ty debil. Dobre, choď. Okej. Oh yeah, baby! Pomoc! Hugo, pomoc! Prosím! Hugo, nie! Choď hore! Choď hore! Choď hore! Oh, nie! Ako?
Kámo, mě tak prostě má cestě nohy, ty to je nefér. Neviem, či úplne chcem ísť hore, ale nemám to na... Nechceš ísť hore. Nie, to nebol asi dobrý nápad. Naspäť. Ok. Kámo, fire exit, kámo. What the fuck? Jak to vysíš? Čo to za bungee jumping robíš? Neviem. No, Počkajte tu. okej. Locked. To je skvelé. Počujem toľko krokov. Aha, to si ty. Aha, to si ty. Wow. Ďalší. To ten istý ty. Pozor, dobre. A generátor. Okej. Nie. Teba nechcem. To bol ten pavúk? Prišiel zle. O nie, slepá. To bol ten Koľko pavúk? je tu tých tamperov. Nie, to bol tamper. Tak, toto je... Čak bude si hore naspäť. Kámo, Fifko musí utiesť proste. To je problém. Kamu- Tak choď, on je autistický. Ok, dobre, chilluje. Oh môj bože, oh môj Niečo bože, Choď, nie, oh môj áno, bože, áno. oh môj bože, oh môj bože. Ja tam nejdem. Fifko, Hugo, podrž práve. Nie sa tam mal. Ok, nie. Ok, adios. Kamo, a tam si vole. To bol boj o život. Toto bol boj o život. Bolo insané. Ok, nová mapa sa mi nepáči. Mne hej, ale, mne sa páči, ale nie tak veľmi. Job je dobrá, akože len... Zlý, no, zlé podmienky. A sa dostali. Misho je laziest employee, aj. Nechcel by som. Sú sa moci... Kamo, a ja Kámo. si myslím, že táto mapa je dobrá. Len sme zlé podmienky dostali. Áno, presne Fakt, tak. nehovor. Nehovor. Kámo, To to si bola myslím, že to boli komédia, dobré to bola podmienky. komédia. Ja som v strede asi, ja tam... What? No, Aha. My sme mali spredávať? áno. Prečo sme nešli predávať? Prečo si išiel? Ty si ten... Hugo! To je Kamo, ty si tak strašne autistický debil. Dobre, toto je koniec tohto videa. Vidíme sa na budúce. Najhoršie video na svete. Nie, počkaj, Kámo, to nie, posledná počkaj. vec, čo som od teba počujem, že tak si My- debila. Fejduje sa to. Dobre. Čaute. Čau. Pomoc.